Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa usadte vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. A pokiaľ by si chcel rozhovor vypočuť celý, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo. Pohovka! Je pravda, že ja som v dosť veľmi citlivom veku, podľa mňa, že odišla ako keby trošku, že z domu. Ty si mala koľko rokov? 14. Že si bola mladunka strašne. 14 som mala. To mi ani nehovor, môj syn bude mať za chvíľku 14. No ja mám, akože tiež Počkaj, mám doma, ty si ja mala mám koľko doma rokov, dokonca keď si dceru. začala chodiť s Janom? No vieš čo, to som mala už ale hádam aj 15, alebo 16. Fú, až to. Dobre, to už si bola stará dievka. Ďakujem. Vieš čo, ani si to presne nepamätám, ale tak okolo, podľa mňa tých 16 som mala určite. Určite, lebo Určite už, keď bola bolo to po princeznu, 15, hej. Áno, keď bola Neberte nám princeznu, tak som mala, tuším, To už si bola veľkačka. viac ako 15. Nie. A teraz si to otoč No. a predstav si, že dojde... No nie. Nie. Tvoja dcera. Nemusíme sa o tom ďalej ani baviť. Dobre. Proste nie. Ona bude chápem. mať Do 30-ky iný doma. režim. Chápem. 30 nemusí, ale proste do tých 18 bude pekne. Akože seka dobrotu. Inak ako není šanca, že by som ju niekam pustila. Ale ja si ani nemyslím. Jak krúti hlavou. Ja neviem pochopiť a ja sa stále snažím sa na to pýtať doma, že naozaj, Hektor, akože toto je tvoj zmysel, že ty prídeš domov a chceš si zapnúť telku. Že to je jaké smutné. Ale počujem ma, aj tak v každom druhom programe si ty, takže on vlastne sa iba s tebou byť. Jasné. Vieš? On vlastne iba hľadá mamu. Ale on si nezapne telku normálnu. On si zapne tie YouTube a on chce byť youtuber. Aj môj syn A chce má byť 8 youtuber. rokov. A ja viem, že toto je fakt ten cieľ, čo toto je to. Lenže vieš čo najhoršie, že tie decka nevidia, že byť tým youtuberom, to není sranda. Lebo oni To je to druhá musia vec. kreatíva, natočiť, Akože postrihať. to vôbec, ja neznevažujem akože žiadnu prácu, nechaj čokoľvek ide robiť. Malý budeme 14 a ešte stále nemá, že Instagram a TikTok. Yes. No lenže on chodí do školy a som jediný a neviem čo. A presne veta mojich rodičov mňa nezaujímajú ostatní, čo som nenávidela. Ja to isté. Tak ja pravidelne si pod mojou strechou, moje pravidlá. Tak, ja Áno. to isté. A mňa nezaujímajú ostatní a vždycky, keď to poviem, si hovorím, bože môj, ja som fakt úplne... Máme to zasiate tam, to proste tak je. A ja tie baby mladé obdivujem, alebo teda akože to, keď vidia tie sociálne siete a tie dievčatá, jak... Čo sa tam všetko deje a A aké je že to aký je to strašný fake. Vlastne, že to vôbec není realita, že to len vidíš to jablko z tej peknej strany. Ja som vlastne sa dostala do nejakých tých televíznych projektov, ktoré ma začali živiť, samozrejme, lebo to je proste... Tak je to vždycky je to inak jasné, platená práca. A tým pádom ma ľudia začali zase vnímať viac ako herečku. A potom som sa dostala do štádia, kedy som toho mala, že extrémne cez. A to boli časy burlivého vína, časy, keď som maturovala, mala som Let's Dance, burlivé víno, predstavenia, turné, CDčko. Proste to je, že veľa na 4 ľudí, podľa mňa. Ja zase rozumiem, že keď niečo ide, tak to treba brať. Áno, jasné. Ale zase treba mať aj nejakú akože hranicu. A tam som to ja prepískla, čiže tam mi začalo mi byť zle, psychicky. Jasné. A vlastne ja som vtedy spoznala Filipa v burlivom víne. Áno, vlastne vy ste tam spolu hrali. My sme sa tam dali vlastne dokopy. A ja som si tak hovorila vtedy tak podvedome, a však ja som bola vždy tak rodinne založený človek, akože aj vždy som to tak nejak cítila v sebe, aj z mojej rodiny a tak celkovo, že vlastne tak to nejak mám. A som si tak ako asi v duchu povedala, že keď to príde, tak to príde a však veď mám partnera, s ktorým si to viem teoreticky predstaviť. No a ono to prišlo. Hej, že teda akože... rýchlo. Hej, a my sme to akože, my sme neplánovali ani jedno. Ani jedno, ale jednoducho som, podľa mňa nejak podvedome... Podľa mňa mala si to tak nastavené. A chcem sa dostať tej pointe, že oni ma teda úplne zastavili. Akože tie moje deti ma úplne stopli. Podľa mňa, čo mi aj trošku zachránilo akože zadok. Asi aj ja si myslím, lebo podľa mňa by si tak vyhorela, Tak, že... no. Som sa rútila niekam úplne, že nedobre. Materská dovolenka nie je úplne Není materská dovolenka úplne? No, a keď som sa vracala z tej materskej... Z ktorej teraz? Či z tých obidvoch. Z tých akože 4 roky, hej, dajme tomu. Ja som tam robila asi iba jeden projekt pomedzi to a to bol Face. Áno. Áno, taký akože väčší projekt. A keď som sa vracala naspäť, tak som chcela spievať. Chcela som už akože iba tvoriť a spievať. No, lenže dostala som ponuku do seriálu a ten seriál mal trvať 3 mesiace a trval 3,5 roka. Bol ktorý teraz? To bol Nemocnica. Áno. A ja sa teda tým pádom otáčam po tých rokoch
A teraz mám hrozne vek taký, že áno, neviem, či sa to mal nahlas hovoriť, ale mám teda... Môžeš, stále si dosť mladá. Áno, si zlata. Čo piješ? Kávu. Zatiaľ. Že teda otáčam sa už trošku naspäť a hovorím si, že či som toto naozaj chcela takto, lebo ja som zistila, že už ak mám tie decka, tak ja už neviem tú energiu proste akože teraz nejak dvojnásobiť, alebo dávať ju že na niekoľko x iných ďalších projektov, ale viem ju dať do toho seriálu a viem ju dať doma. A nestíham akože robiť tú hudbu tak, ako by som chcela. Hej? Čiže preto aj vlastne ten album, ktorý teda konečne vychádza, tak vychádza po 4 rokoch. Ale vychádza. Ale vychádza. Zas povedzme si, že snažím sa. Akože však aj málo stačí. To sa ráta. Takže... Koľko bude mať pesničiek? 12. Tak akože to není úplne málo, zase si povedzme. Tak ale 4 roky. Zas, vieš, povedzme si, že dnes už je taká konzumná doba, že tí interpreti idú také bomby, oni vydávajú proste každé 2 týždne skladbu. Lenže ich to živí, vieš. Ty to robíš, lebo miluješ hudbu. Presne tak. A oni vlastne robia len to. To je ten základný rozdiel. Veď to je presne to, že ty vlastne akože okrem toho, že robíš tú hudbu, tak robíš všetko navyše, ďalšie. Je to tak. Ale to som vlastne touto obsiahlou odpoveďou som sa chcela dostať k tomu, že teda vždy som chcela najmä spievať. Hej. A máš podľa teba zadefinovaný žáner tvoj? To je dobrá otázka. Už podľa mňa aj celkom áno. Hej. Trvalo mi to, preto sa aj ten album bude volať Cesta. Lebo... Ako kráčala si po tej ceste, kým si došla. Presne tak. Ako ťa brali v škole spolužiaci? Bola si proste známa, proste deti vedia byť, aké vedia byť. Myslíš konzervatórium? Ja si zaklopem. Ja som mala na spolužiakov akože veľké šťastie. Samozrejme, že tam ako boli individuá, ktoré asi teda... Ale nikto mi to nedával nejak extrémne pocítiť. Mne skôr, kto mi robil zle, boli profesori. Škoda, no. Akože, čo som bola veľmi prekvapená, lebo vlastne študujem konzervatórium, kde tí profesori by mali podľa mňa tie decká akože podporovať v tom, čo robia a byť radi, že to reálne robia aj v praxi a že vlastne ja som už počas, vlastne ja som mala premiéru v divadle Neberte nám princeznu, keď som nastupovala v septembri na konzervatórium. Čo znamená, že som vlastne stála na javisku. Ešte som len robila príjmačky a namiesto toho, aby tí profesori proste stáli pri mne a podporovali ma v tom. Ešte ti dávali rady, jak by si mohla čo? Oni ma proste dogabávali akože extrémnym spôsobom. Takže... Ale vieš, jak to funguje? Vieš, čo ti poviem len príklad takého, že keď som prišla napríklad na spev, hej, a som začala spievať a pani profesorka, že čo ti je? Čo ti je? Tebe čo je? A mne nič nebolo. A mňa to tak do toto, že vlastne som tam proste už ani neprišla. Hej, že to bolo proste strašné pre mňa. Takže toto ma trošku mrzelo. Ale čo sa týka spolužiakov, zase sa vrátim, prepáč, k tvojej otázke, tak oni boli, že fakt v pohode. V tej našej robote je hrozné to, že ty musíš stále dokola dokazovať. Stále toto dokazovanie, no lebo ty vlastne urobíš nejaký projekt, ktorý skončí. A ideš znova. A teraz čo? A od znova, no. Je to podľa teba medzi ako keby mladými herečkami, lebo muzikálové herečky, ja ti poviem úprimne, hej, vnímam teba, Dášu, Mirku a tam som skončila. Áno, chápem. Že, áno. A ako, proste prečo je to tak, že si stále vy tri iba držíte takéto prvenstvo? Podľa teba. Ona mi jedného dňa, ja som absolútne s divadlom nemala nič spoločné. Ja hovorím, moja rodina je úplne mimo. Ja som bola v divadle podľa mňa, že povinne zo školy. To je všetko. To je sranda. A ona, že počúvaj, že bude ona je bývalá operná speváčka, cestovala po celom svete, že bude takýto muzikál, teda konkurs na muzikál na Novej scéne, na Neberte nám princeznu, že nejdeš sa pozrieť, že to len tak, akože vyskúšať. Že jasné, idem, však som mala 14. Jasné, idem, však to bude super zážitok, bude skúsenosť. Ešte si pamätám, jak som tam prišla a všetci boli v strašnom strese. A možno preto ti to vyšlo, Ježiš, áno, ten pocit nikdy nezabudnem. Že si bola bezprostrednosť. A to nemusíš nikomu nič dokazovať. Lenže a tam to skončilo. Áno. A ešte si pamätám, všetci v strese. Čo si v strese všetci? Ty nevieš, kto je v porote? Neviem. Ďurovčík, to je kto? Proste, že úplne mimoza. A je pravda, ja som mala, podľa mňa, som bola v správnom mieste na správnom čase. Jasné, vždycky je to. Lebo moja mama miluje Mariku Gombitovú. To znamená, že síce sme neboli v divadle,
ale ja som ju mala napočúvanú sprava, zľava, zhora, zdola, zovšade. A proste ona je pre ňu absolútny poloboh a ikona, ktorú mala na plagátoch doma. A to asi ináč, podľa mňa každá mama v takomto podobnom veku, jak máme naše mami, že to tak fičalo, vieš. Takže ja som mala jedno šťastie, že ja som sa nemusela vôbec nič učiť. Ja som tam prišla zo dňa na deň a texty si vedela. A všetko. A mne tým, že je to síce zvláštne, dneska to asi tak nepočuť, ale mne vtedy, alebo aj dnes, mne sa dobre spieva vyššie. Ja tak mám položený ten hlas. No tak, lebo ty máš vo výškach, proste ty vyťahneš ty kokos všetko, podľa mňa. Neexistuje niečo, čo by si nevyťahla. To tak je, ale vtedy sa mi to, proste dobre sa mi to spievalo. Takže... Počkaj, ja ti skočím do reči. Buď naozaj vyťahneš všetko. Ty si chodila do zboru. Ja som strašne chcela chodiť do zboru. Mala som 11 rokov a v Juvente. Mami, je tam spevácky zbor, idem tam. Po 1. hodine. Zbor, ne sama, zbor. Došla tá pani za mojou mamou, že nepojde. Chápeš? Takže ja si myslím, že je to normálne ma odtiaľ vydrbala po 1. hodine, lebo oni spievali a ja som išla proste, že som spievala tiež, ale úplne mimo tónu, úplne mimo všetkého. A tak som sa snažila, som to tak strašne tlačila, že to keď zavíjajú proste mumie, tak. No, není to zlaté, ver mi. No. Keď som môjmu 3-ročnému synovi spievala, že radšej nie. Ale tak to mi hovoria aj moji, to neber ako no jasné. No tak dojdem im ja zaspievať. Myslím, že budú šťastní za to, že... Keď bol ešte v takej, keď sme ho nosili v tých šatkách chvíľku, mi to moc nefungovalo, ale proste mala som ho tam, tak som zase musela rozospievať na nejaký koncert a on začal plakať. A keď som prestal plakať. Začal plakať. Tak asi to není úplne dobré. A potom ti vlastne oni zavolali, alebo jak sa dozvedela? Ešte rovno v ten deň za mnou prišiel Jano. Jano za mnou prišiel a on, že vedia tvoji rodičia, kde si? Tak zavolal mojej mamine a povedali jej, že teda ja som bola na konkurze a že sa mu zdá, že tam cíti proste presne niečo, ale že ma nepozná po hereckej a tanečnej stránke. A že či by som bola ochotná podskúšavať tú postavu. To znamená, že vlastne ten človek, alebo teda interpret, alebo postava, ako sa povie, rola. Že chodím vlastne na všetky skúšky, som tam v tom skúšobnom procese s tým, že nikdy nemusím výjsť na javisko. Že iba navnímavaš ako keby, že vlastne naskúšam, že som taký backup. Že keď sa niekomu niečo stane, tak proste vybehnem ja a akože to odohrám. A funguješ. A ja som si proste fakt, to boli 3 mesiace, ja som si nevedela predstaviť, že ja budem niekedy v živote fakt hrať a spievať pred 600 ľuďmi. Svetlo, pohyb, tanec, repliky, texty, spievať, hrať, vyzerať. To je strašne ťažký žáner. Každý, kto robí muzikál, mi musí dať za pravdu, že to je... A hlavne ty sa hýbeš a ešte spievaš. A ešte nemáš kde dýchať. No veď to som chcela povedať, že ten dých je podľa mňa strašne náročný sa naučiť. Je to naozaj náročný žáner. No a sa stalo teda vlastne to, že počas tých 3 mesiacov sme to teda, ja som, akože tam, to bolo najťažšie, ale zároveň najkrajšie moje životné obdobie, lebo som chodila s plačom domov, že ja na to nemám a ja chcem odísť a ja proste to nevládzem a to sa nedá. Jasné. Ale furt som sa vrátila a furt som tam prišla, až som teda vlastne nakoniec hrala druhú premiéru, čo bol akože, čo bol celkom úspech. A kto bol vlastne prvý? Mirka. Aha, Mirka bola. Mirka sa so mnou alternovala. No a teraz príde moja otázka, na ktorú sa strašne teším. No poď. Auto? Prosím ťa, toto mi vysvetlí. Ja počúvam, ja som to čítala. Čo ti to... Ale takto, ja by som to dala na pravú mieru. Ja som to neplánovala. No tak akože väčšina žien neplánuje porodiť v aute napríklad. To nebolo plánované, ani nič podobné. Ja som naozaj mala dohodnutú doktorku. No. Tú istú, ktorú som mala teda pri Hektorovi. Všetko bolo zariadené. Jediné, čo sa vlastne udialo, ja som mala veľké problémy s dojčením pri Hektorovi a spoznala som sa s jednou dulou, laktačnou poradkyňou, ktorá bola pre mňa v tom čase chodiaca encyklopédia. Všetko vedela, jasné. Všetko ohľadom bábetiek, dojčení. Naozaj mi zachránila mi dojčenie, čiže ja som jej proste... Dôverovala. Áno, veľmi som jej dôverovala. Stali sme sa kamarátky. Mala som s ňou celý ďalší predpôrodný kurz. Vedela som o tom pôrode všetko. Čo ako funguje, kedy sa bába zastaví. Teória je super, no. Kedy sa otáča, kedy ešte je čas, kedy nie je blabla. No a keď mi teda začali ráno kontrakcie, tak som napísala aj pani doktorke, aj tejto dule. A ona prišla vlastne za mnou. Filip sa staral o Hektora. Išiel ho odviesť babke a tak ďalej. To bolo na veľkonočný pondelok. Hej, no.
No a nič, proste ona sledovala tie moje kontrakcie a je pravda, niekoľko aspektov tam podľa mňa bolo. A je pravda, že neboli stále nejak extrémne pravidelné. Čiže stále sme mali pocit, že to je ešte na začiatku a že to ešte celé sa zastaví a že keď sa teraz vyberiem do nemocnice, tak mi dajú vyvolávačku. A vieš o tom, že si bola druhorodička? No tak hlavne ona by to akože mala vedieť. Ako to, ja si to neviem presne, čo si musela prežívať. No a bol čas, kedy som išla na toaletu a už som vedela, že kokos, ja už neviem sa ani postaviť. Tak hovorím, že počúvaj, poďme mi už, lebo že nie je to dobré, že ja už nemám z toho dobrý, a to má čas, všetko ide jak má, to sa ešte zastaví, budú ti to vyvolávať. Víš, že to je to, že si ovplyvniteľná strašne. To je presne, že ja nepočúvam samu seba. A to je lebo tá naša intuícia je, to je najlepšie by sme mali. To je základný. Keby som sa mala otočiť a povedať tej mladej mne, že čo zmeň, tak je to, že ty počúvaj len seba. Proste nič iné. Ako si zavolala Filipovi, že inak mimochodom počúvaj, že neviem, kúpiš rožky a ináč narodila sa Mála v aute. No, ja som už v tej sanitke volala aj Filipovi, aj že Mála sa narodila. A on sa hneval strašne. Ježišmaria, môj muž by ju zabil. No ja by ju zabil, ty kokos. A čo on, ale celá moja rodina. So mnou sa nebavila celá rodina. Ani jeho, ani moja. Ja to chápem, ale nebola to vôbec tvoja vina. Proste to, že dôveruješ niekomu, kto má mať tie skúsenosti, kto to vie, kto s tým pracuje dlhé roky, vieš? Akože, áno, ja som to tak tiež vnímala, že proste prečo na mňa sa hneváte, že však ja som len chcela, aby som čo najmenej mala zásahov. Áno, presne. A dokonca ja jediné, čo som vlastne, mne bolo jedno, napíchajte ma, dajte mi, robte čo chcete, ja chcem ju mať na sebe. Áno, jasné. A to jediné mi nevyšlo, lebo mi ju hneď brali preč. Ale dobre, aspoň minútu. Dobre. Dá sa na to pozerať aj takto? Ale muselo to byť pre teba, že ty si mala vtedy 27, 28? 27. Hej, no. Takže, a hnevali sa na mňa veľmi, veľmi všetci. Jediný, kto sa na mňa, akože aj sa hneval, aj sa bál, ale prišiel za mnou, že tak ty si jaká Amazonka. To bol môj tatino. A to bolo pre mňa, že vďaka Bohu, že je tam. Na jednej strane to bola trauma, na druhej strane to bol najsilnejší zážitok môjho života. A mne to dalo strašne veľa. No Ježiš, lebo to dopadlo našťastie dobre. Pre mňa to bolo, a ťa to posunulo podľa mňa strašne. Vlastne fakt, ja som to zvládla sama, bez akýchkoľvek zásahov, že úplne fyziologický pôrod. A bolo to, bolo to strašné, to bolo strašná bolesť. Akože si myslela, že fakt umrem. Ak ťa zaujíma celý diel a chcel by si počuť odpovede na trochu pikantnejšie otázky, alebo by si chcel vyhrať darček priamo od nášho hostia, navštív streamovaciu aplikáciu Toldo, kde sa dozvieš všetky informácie.